Vlastne čo? Bojka. Ešte. No to čo je Vianoce. Vianoce na seba? No, to je super. Dali ti osvetlo? Vianoce fuj. To robíš ty svinia. No kúkni. Bojka. Nerob, tak? Choď no, kale. No choď no, kale, no. No tak no, no tak no. Nabij sa to skúzuje, to všetko nadá. Bojka. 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 Ako? Ako? Čo to? Ako? Čo to? Nič to. Ako? Nerob, nerob. Chorobák, slimači, nerob. Čo som ty, ale repa. Koho? Povedz niečo o repe. Ako? Bojka. Repa. Bojka. Čo mi z toho svieti z toho očí? Ty idiot. Zase to. Brat 12:30, ne? Či jednej, či ktorej a furt tu svieti to oči 12:30. Čo robíš? Som zatienil. Ne? Ty chudák si zatienil. A čo to je? Fuj. Idiot, tupý. Teda? Boli ti také hnusné. Tak ne. Áno, Davida. Zase. Čo to bude? Tak sa Pozdrav Alžbetu. Čo? Ako? Nerozumiem. Čo si chcel? Pozdrav Alžbetu. Pozdravujem Alžbetu. Druhú? Druhú. Queen Alžbetu druhú, no. Ešte Andreja, ako Andreja. A Andreja a.k.a. vo vkarách Murčaka, no a čo? A všetkých ľudí, ktorí majú radi Vianoce a nesvieť mi do očí. Čau. Čau, a nesvieť mi do očí. Čiže to musím vyplniť. Tak mi nesvieť do očí, si to ani nezapal, ne?